It's Pikachu! Neo. Heltonovi tu zdišné videa, dneska je to ďalší update v Brawl Stars, teda nie že ďalší, ale proste nedávno sme mali tento a tak vyšiel ďalší. Vyšiel takisto tieto krásne halloweenské skiny sú späť, jaboa, zatiaľ iba tieto 3 síce, ale to nevadí, pretože za 21 hodín vychádza Underworld Bo a za 4 dní vychádza Zombie Bee, čo sú super Selmic skiny, podobne ako Horus Bo, ktorý tu už síce nie, ale nevadí. A jo, ešte si tu takto mám dosť celkom questov. A jo, mám v pláne urobiť teraz 3 videá na rýchlo, pretože prvé by bolo obyčajne proste pozrite všetkých nových vecí podobne. Potom druhé by bolo, že by som šiel na Mapmaker a vyskúšal to, pretože som to ešte nikdy nerobil. A tretie by bolo, že by som si urobil taký menší opening. Tu na týchto 30 boxov, že či mi náhodou nepadne Ember a jo, to 100% nepadne, ale aspoň opening, viete, aspoň nejaké nové veci určite padnú. A jo, čiže keď chcete sa trošku započúvajte do tej background hudby. Samozrejme, že není lepšie ako minulý Halloween, pretože toto tu na... Bolo tak geniálne, čo tam reálne spravili, ale to je jedno, nie? OK. Vyskúšal by som si znova tento tu na nádherný mód, ktorý bol minulé takisto a jo, Graveyard Chief sa vrátil, yeah man. Minulý Halloween som ho hral tiež, tu na máte klip z jedného videa. OK, jo. OK, keď budeme hitovať, keď získovame HP, tak to je OP, OK. Fuck, Dynamite. Ja. Jo, mimochodom, nová Maxina ikonka. Celkom dobrá, nová rozlina ešte poza, pozrite sa na to. Sweet. Yes, man. Ember vychádza za 21 hodín. Jo, počúvajte, keď chcete nejaké random hlášky. Firestarter! I flame to please! Fire fuel! I'm still on fire over here! Firestarter! I flame to please! Firestarter! Ya burnt! I flame to please! I flame to please! Wow, so much heat. Čakal som na jednu hlášku, ktorá bohužiaľ neprišla. This is fine. Loading screen sa nezmenil, job, ani training cave, ale to je jedno. A už je tam Star Park Entrance napísané, ale to je jedno. A môžete to teraz takto proste strieľať po jednom, jo, proste takto môžete tým otačať a byť poriadny flamethrower, že jo. Ja som úplne zabudol, že mám úplne iné mechaniky. Jo, jedno je ammo trvá takto. Potom môžete aj cez stenu, aj proste takto pod stenu, to kľudne pôjde ten olej. A jít. Bang, bang, jo, až na max level 2700, čiže to je dosť také. Ale inak super. Hodíte teraz iba takto proste veľký pudl oleja, zapalíte a ide to. Jup, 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 jup. A najlepšie na nie je, že dokáže takto persovať, čiže to je najlepšie, hlavne keď pôjdete na svarmu. Jo, ten olej mimochodom, keď nezapálí, tak tam bude do konca hry. A takisto brnuje krík, ako ste si asi všimli, že tam je kus zvykové steny, že jo. A teraz pozrite sa na tento epic burst. Nice. To je dosť satisfying, akože celkom som ani nevidel, že to takto je. Celkom v pohode. A posledné. Tadá. Počkám, kým sa respawnuje. Choď si, oheň, jes, teraz si úplne veľa zapálil. To je epic. A ešte vyskúšam iba zapaliť krík, že by ste vedeli presne, o čom je deal, pozrite sa. Hodíte na krík, podpalíte rovno aj robota a ide to. Celý krík zmizol. Ok, to myslím, že stačí. A jak je tam zapalí ruka, teraz je úplne horúco, ale to je jedno asi. A jo, poďme na to. Takisto ešte by som vyskúšal, Rosa povedali, že majú nejakú novú animáciu, tak som na ňu úplne zvedavý. Max má konečne novú ikonku, nevyzerá tak postihnutie. Tak poďme na to. Every brawler for themselves a brawl, ok. Ahoj, jaká pekná tekvička, oni rovne upravili tento environment. Zomreš predo mnou. Ja reálne, aký debil by zobral Jackie na Graveyard Shift? Akože, povedz si úprimne, kto by to proste urobil? Veď to je úplne stupid rozhodnutie. Bye, bitch. Goodbye, bitch! Ale Jean je celkom inteligentná voľba, akože nič zlom, ale Jean... Tomu vyšlo. Jak pošla?
OK, ten džín mi teraz celkom dal. Som zvedavý, ako to nakoniec dokopím. Dobre, trošku heal, ako som si dal toho heal džína, ale aj tak to úplne nevyšlo. Potrebujem toho boa trafiť. OK, som dal ma ten džín. Nevadí, zoberiem asi niekoho iného, napríklad Pam by bola celkom OP. Neviem, vyskúšam niekoho iného. Ale rozhodne nie tanka, hej. Gale možno vidíte. Alebo Nani, ona má ešte väčší range. Tá pomena to? Nani, ale má dosť malo HP, ale dosť veľký damage. To by som sa rýchlo healoval. Nani, aké by presne balancnutá pre tento mod. Malo HP, čiže rýchlo sa jej bude uberať. Ale inak ten damage je úplne gorgeous, man. Ona reálne to bude tak strašne rýchlo ničiť. Všetko bude tak rýchlo ničiť. A padla Nita, hahaha. Jo, ja som zabudol asi zmeniť, že tie piny dosť upravili. Teraz sa dajú požívať hociaké a hocikedy, čiže to je na tom úplne dobre. Ja si musím potom ešte kus poupravovať tie piny, pretože to je dosť stupid. OK, prerušenie programu kvôli jednej veľmi dôležitej veci. Zamerajte sa na tohto boa, hodil tam mimi, videli ste to, priamo tam hodil mimi, no zapamätajte si ich, pretože budú ešte veľmi dôležité. Nuž, OK, myslím, že sa môže pustiť ďalej. Ale inak super. Star Park logo, man. Jackie, super. Poď sem. Don't run away! Don't run away! Easy elimination, vyhľoval ma to doplne. To by mohol byť celkom easy win ako nič zlom, ale... Nani bola extrémne dobrá voľba. Reálne, veľa HP, poriadne veľa oné damage. No to je epic. V showdowne s Brockom, no poďme na to. Trap! Preto som hovoril, že tie bojové miny ešte budú dôležité. To som skoro mal, ale trapol som sa na bojové miny. Ups. A nevadí, druhé miesto je v pohode. Skúsim to dneska ale vyhrať. Ešte si poviem trošku vyskúšať tie spiny a uvidíme, ako to pôjde. Čiže potrebujem ísť, dajme tomu, ja neviem koho, teraz skúsim zobrať. Skúsim asi toho Gale'a predsa len. Pôjdete sem a teraz môžem hociaké piny hociako dávať. Tu budú tie exkluzívne s tými pohárikmi, čo budú tie World Finals spolu s tým Coltom. Jedno sa či dávam toto, to je najlepšie. Ne, Star Park dáme sem, teba dáme sem. The Sad Pins, Angry Pins, aha, to iba Gale Pins. No, kde je smiley face, už sa nedá dať, škoda. Nevadí, nechám to takto a poďme na to. Ja som asi zabudol zmeniť, ups, tak. OK, ukážu, asi sa ozvem po kole, alebo dám to asi celé, pretože Nani je dobrá voľba a ten píp není ghost, on to celé prečitoval buzerant. Ale tie dekvičky strašne pekné tu podávali, reálne to urobili taký pekný detailik, kiucu. Pam, si mŕtva, fuck, teraz ja som mŕtvý. Dobre, ale nezabil som ju, čiže som sa im vyhľoval doplná, ale to je jedno asi. To dám nejak. Gale vzadu. Počúvaj sem. Gale. Padol, okej, padol takisto ako všetci. 5 power cube, dobre, teraz radšej vyskúšam tie bojové trapy. Ani mali by byť, že tu ešte pred celom boxy sú zatvorené. Ale ten map vtedy dobre dostal, to som mal vyhrať tú hru. Bank. On už vie, že umiera a potrebuje healy. Chcípni mŕtko. A posledná je Colette. Ona je dobrá. Ona je fucking dobrá. Ale potom, keď bude mať menej, ale vlastne to nás nám zabíja samo. Very smart choice, man, ale nie tak smart, aby si ma prekonal. Story, ale to ti nevyšlo. Jaká žiara bola z toho oka, reálne. Tak to bolo dosť sick. Díky, díky. To vezmem si. Pohode. Dám potom asi ešte jeden rýchly hodzón s Galem, pretože tam mám obi dve win 5 games, čiže jo. Ale ešte som strašne chcel vyskúšať Rozu, aj nové animácie a všetko, čiže poďme asi Rozu. To je úplne epic. Tá je nová poza, ak tam proste si postaví tú rastlinku. Len jedné škoda je, že ten loading screen kus nezmenili, ale ako to je asi dosť jedno. A okej, som asi jediný, kto berie Rozu, ale nevadí, vyskúšam aspoň nové animácie a v hre nemá žiadne nové animácie. Iba nová poza, ale tá nová poza je tak dobrá, že ani to nejak extra nevadí. Tam tu Kriga, neviem prečo. Ale nevadí, máme Majka na spote. Ideš. Keď teraz nejumpne cez stenu ten oný, Brock. Ale Majko zničil, tak nič, ty pána.
Si mŕtvy jak nič. Ale vyhrávame, okej. Načítavali sa nám body. Celkom neat. A už je dynamite, už je dobré. Aha, má ten gadget, okej. Bí, počkaj sa, nechoď so mnou, ja idem robiť samostatnú akciu. Nazbíral nám trošku bodov, vyhnal som ich aspoň na chvíľu, no. Oni to majú svojho muža. Alebo skôr svojho robota. To je prehraté, to je. Nemal som tam tu by nechať samo, ale čo už, no. Aj enemy majú hot zone, aj my, oni majú dosť percent, čiže to sme asi prehrali. Okej, no, to nevyšlo. Ale oni upravili tie environmenty, alebo sa mi to len zdá, že to už rovom aj píše proste 8 beats a toto. To neviem, či sa reálne bolo. O, ja idem pozrieť tie mapy asi skôr tu na, počkajte. A teraz skúsim pozrieť tie environmenty. Jo, ešte nová vec, čo som vám neukázal, tak poďme si to rovná si aj ukázať, len tak narýchlo proste celý prejdem s tým, že povyberám všetkých botov. Vez na to Poka, pretože to je proste jeho house, Poko's Band Stand, či jak sa to volá. A poďme na to. To bude celkom neat environment. Oh, man. Keďže mám Poka, tak vzadu asi nebude Poko, ale toto je najlepšie. To si si museli dať poriadnu námahu. El Primo už čaká na poriadného wrestlera k sebe. Jedna zóna tu je, tá zóna vyzerá dosť stupid v strede. Dobre, kolektím z nej trošku, aby to nevyzeralo tak stupid, no. Amber tu čaká, keď ju niekto bude mať, tak až potom zmizne. A Poko tu na vzadu nie je, pretože som si ho zobral. Čiže teraz skúsim reálne vymeniť to za El Prima, okej? Okay? A už tam vzadu bol Poko, pretože som si zobral El Prima a už chýba na tej svojej plôžke. Amber síce nemám, čiže ho nemôžem síce zobrať, ale to je jedno. Idem si takto teraz popadrať, čiže Primo už je missing, okej. Okay. Okej, okay, Vazi, sorry, ale proste na to tu ste. Taká, jej, tako, díky, daj. A tu je Poko, krásne, ak si proste hraje a má tam kaktusy, to je epic. A ona tu je furt, a neviem na čo tam reálne onen. Aby utišila požiar, keď proste všade jej horí. To je ako dosť stupid a všade má ešte zničené pódium. Ale ten Poko tam vzadu je úplne najlepší, ak si hraje. Čiže jo, tu by som asi ukončil prvé video, pretože nemám moc čo robiť, čiže tu nasím to Pokom tak si ono. Čiže jo, majte sa krásne a čus.